Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme 20 vecí, ktoré neviete o Minecrafte. Taktiež budem rada za like a odber a my môžeme ísť na video. 1. Vedel si o tom, že medové bloky v skutočnosti sú len o trochu menšie? Čo znamená, že môžeš cez ne aj prestreliť šíp. Ako napríklad takto. 2. Delfíni sú jedným z najmudrejších zvierat na svete. No není tomu inak ani v Minecrafte. Čo znamená, že ak dáte delfinovi dostatok rýb, tak v skutočnosti začne plávať k nejakej truhe najbližšej, ktorú má okolo seba. To znamená, že vám sa chce vlastne odvďačiť za to, že ste mu dali tú rybu. Takže ak náhodou si niekde úplne v mori a nevieš, čo máš robiť, daj delfinovi rybu a on ti za to dá truhlu dobrých vecí. Mne nedal, ale verím tomu, že vám dá. 3. Enderman je jedným z najstrašidelnejších mobov v hre a je normálne, že sa teleportuje od miesta k miestu, ale vedel si o tom, že ak ich dáš iba na jeden blok a nikde okolo nich nič není a nemajú sa kam portnúť, tak ak strelíš do nich šíp, tak sa odrazí. Alebo keď do nich hodíš snehovú gulu, tak sa nič nestane. Čítujú normálne toto. Je normálny príznak čítera. Potom nás banujú v hrách, že my čítujeme, pritom tá hra sama podvádza. 4. Ničenie blokov pod vodou, ako je napríklad klej, je strašne otravné. Samozrejme, môžeš použiť starý trik s dverami, ale o 100-krát lepšie je použiť TNT pod vodou. Ale Minx, vo vode nejde použiť TNT. No až dokým nedáš piesok na 100 TNTčko. No ako vidíš, funguje to perfektne. 5. Môžete toto použiť aj takto, že dáte envilku na TNTčko a zastaví to zničením všetkých blokov a ani to nezničí envilku a skoro vôbec nedostaneš žiaden damage. 6. To isté môžete spraviť, ale o trošku lacnejšie. Stačí, ak zoberieš cobblestone slab a dáš to pod TNTčko. Potom to už iba zapálíš, ale odporúčam ti ísť ďalej, pretože dostaneš veľký damage. Sice to okolo teba nezničí veľa blokov, ale dostaneš damage. 7. Ak si fanúšikom oslíka alebo konia kvôli väčšiemu miestu, tak mi najprv povedz, prečo používaš konia a oslíky na doprvu. My sme v roku 2023, vieš, čo to znamená? Elytra. Ale ak to je náhodou niekto, kto bohužiaľ nemá na elytru, ako napríklad ja, tak môžete použiť lamu. Lama je oveľa lepšia, máš možnosť až 15 slotov inventáru a keď máte skupinu 10, ktoré vás následujú a vďaka shulker boxu môžeš zobrať až so sebou 4000 blokov, to je o toľko blokov viac, než kedy by si viacej potreboval. Takže ak náhodou bude niekto z vás nadávať, že nemáte ako presunúť si veci, lebo ich máte veľa, tak je to len vyhováranie, lebo toľko blokov, čo som v živote nemal ani pokope. 8. A ak chcete vedieť, prečo prejsť na lamu, tak určite kvôli tomuto. Oslík a kôň sa vo vode utopia ako koberec, ale lama nie. 9. Aj keď to tak nevyzerá, villageri nosia naozaj armor. Môžu si nasadiť aj hlavy mobov, napríklad môžeš im dať aj pumpkin. Toto nechcel nikto vidieť. Takže použiješ dispenser na to, aby si im dal armor. Môžete im dať aj enchantovaný armor, ako je napríklad Thorns enchant. Pane bože, to je trapas. 10. A inak, funguje to aj na pigmenoch a neviem prečo je to o niečo horšie. Ale je to celkom halus s touto dragon hlavou, ako vyzerá to mega dobré. 11. Všetci vieme, aké sú vesničania z Babelí. Keď môže niekto ublížiť, tak automaticky utekajú a snažia sa skovať. No nevedel si určite o tom, že normálne villageri sa dokážu potiť. Normálne sa spotia, aj keď vlastne nemusia, lebo sú niektorí villageri, ktorí mne ublížia. Napríklad ako je Vindikátor, ten odmieta zabíjať deti. Ale keď tie deti vyrastú, tak smola. 12. Môžete spraviť lietajúcu dráhu. Zoberte si trepku a iba to flipnite dole a hotovo. A z dola to môže vyzerať fakt divne. Môžete z toho spraviť normálnu trepku. 13. A inak, môžete ísť aj pod trepku, aj keď ste o niečo vyšší než tá trepka. Trošku vám to síce skosí z hlavy a budete mať taký freškat, takže prečo nie? 14. Shulkery sú najviac zaujímavé moby v Minecrafte. Sice to teraz vôbec neviem, na čo tu vlastne sú, ale sú zaujímavé. No vedel si o tom, že keď hodíš tento potion neviditeľnosti na shulker, tak zmizne. Nie? Teraz si vidím, kámo. Už sa neskováš. A či to je cute? Neviem. 15. Všetci vieme, že získať itemy je najlepšie od vesničanov, ale strašne dlho trvá, kým ich vyliečite. Ale keď dáte okolo nich tieto iron bary, tak môžete ich oveľa rýchlejšie vyzdraviť. Wikipedia hovorí, že to funguje s iron barmi a postelou. No, ja som to vyskúšala a prišlo mi to skôr, že fake, lebo to vôbec nešlo. A inak chcela by som povedať to, že používam tu iné video, pretože on to má oveľa lepšie ukázané, ako ja som to natočila. Natočila som to úplne na hono a nechce sa mi to natočať druhý.
Takže tak. 16. Keď si zaneprázdnený pri snajperskom dueli alebo pri skrývaní a modlení, že ťa nevideli skeletóni, tak tu sa skrýva temné tajomstvo. Dobre, není až tak temné, ale v skutočnosti 1% z nich sú laváci. Vedeli ste to? Normálne ako v realite máte lavakov a pravakov, tak tí skeletóni sú normálne, že laváci a praváci. Niektorí dokonca nosia luk v ľavej ruke. To je celkom cool, nie? 17. Vedel si o tom, že keď spavneš vitera, tak sa obloha zmení? Niektoré oblaky sa zmenia na viac tmavšie a asi o tom moc veľa ľudí nevie, lebo všetci bojujeme s Viterom proste niekde v zemi, zakopaní a krtkovia, a kto by tam rozmýšľal nad tým, jak vypadá obloha hore, keď ja skoro zomrem na Vitera. Ale zaujímavosť. Tak ja len, aby ste vedeli, že obloha sa mení. 18. Všetci poznáme toto. Dáme koverec a hotovo a preskočíme tam aj naspäť. Ale vedel si o tom, že trapdory sú oveľa lepšie? Zvieratá vedia skočiť dnu, no von už nie. Toto ti tak o 200% zjednoduší zbierať zvieratá. 19. No a máme tu predposlednú vec, o ktorej ste nevedeli. Axolotly sú tie najviac cute zvieratá. V Minecrafte prichádzajú so 4 farbami, no a potom je tu jeden rare, ktorý je vlastne referencia na jedného Pokémona, ktorý sa volá vraj Mudkip 20. A sme pri poslednom bode. Slime bloky, medové bloky a seno slúžia na zníženie damage. Aké majú nevýhody? Teraz si ich poviem. Slime blok, ten vás odrazí. Medový blok vám síce zníži pád. A seno stále spôsobuje damage. Podľa mňa je 100-krát lepšie si dať takto pekne vodu a čestku. Prečo čestku? Pretože keď padneš dole, podľa mňa je 100-krát lepšie si dať takto pekne vodu a čestku. K dole máš hodinu pekne ender chestu, takže tam iba hodíš veci. No a je tu aj bonus. 21. Daj like a odber, nejak mám content.